to... Dáte si kávičku alebo čaj? Kávu, zlá odpoveď, čaj. Čaj. V nízko nakladovkách. Na obed lososa alebo kačičku? Lososa, neuhádol. Neuhádol, babička. Len by som chcel vidieť nízko nákladovku, kde majú lososa a kačičky. Bagetu alebo sendvič. Ale ja som rád aj za ja už vodu. Som letel, že v tak nízko nákladovke, ale nebolo to že na Slovensku. Na zemou. Že tá, počkaj, nie. Nízko tam už tie bagetky, také tie polosuché, ani neroznášali. Tam už ich hádzali. Nie, nie naozaj. Ja som letel v takej, Vlado, Kulula, že sme sa museli vyskladať na pilota celé. Minule sme riešili, mali sme tu človeka, ktorý prepočítava hmotnosť lietadiel a ja som zase zažil let, kde som sa musel presadiť s mojou hmotnosťou, aby som vyrovnal lietadlo, aby sme dobre rovno leteli. Takže... Konečne si sa niekde presadil. Áno, hej, aspoň niekde som sa presadil v lietadle. Dokážeš sa presadiť. Ja. Každý. Hej.